Všetko, ktorý dal život za nás. Koľký z vás boli ste vo svete? A koľký z vás teraz viete, že Boh váš život zmenil? Tá chvála je o tom, cirkev. Ja som bol vo svete. A viete, niekedy sa hanbím. Neviem prečo. Ale Boh tu vedie tak. Vo svete som bol, ale teraz žijem pre Neho. Vieš prečo? Lebo viem, čo urobil pre mňa. A 100% viem, čo urobil Boh pre tvoj život. Že tvoj život bol na dne, ale jedného dňa, kedy si povedal, Bože, už nevládzem. Vezmi môj život, zmeň. A teraz tu Boží je v tebe, vo mne. A ľudia môžu plakať. Prečo? Lebo tu Boží je. Prečo ľudia sa zmenia? Lebo sú uvedomujú tú bolesť, to utrpenie. I teraz slobodne, cirkev. Poďme celá cirkev. Zvihni svoje ruky. Zvihni, zvihni. Ja som tu doma, cirkev. Ja som tu doma. Som doma. Cirkev, som doma. Suma Sandro Sveto Nanela Sotede